Zdravím tanky, si tu je Mariax a na novej mapke Pearl River vám chcem ukázať túto Miss World of Tanks, najkrajší tank v hre, ktorú všetci tak máme radi, Churchill Gun Carrier. No nebudem vám klamať, nič škarečie v podstate v hre nie je. Je to, hrať za tento tank je čistý masochizmus. No a samozrejme, keď s McMillisom sa snažíme o Ace Tankera v každom tanku, tak prišiel na rad aj tento Churchill Gun Carrier. Porovnajte si ho s Yorikom, teda Susto Y, no a vidíte, že ešte aj tá krabicová Susto Y je o trošičku lepšia na tom dizajnovo ako tento škaredučký krabicoidný Churchill Gun Carrier. Takže spolu s McMillisom a Belisariusom z týmu RGV alebo klanu RGV sa púšťame do bitky. Samozrejme, že treba si povedať na začiatok pár slov o tomto tanku. Takže v Churchill Gun Carriere nehľadajte žiaden armor. Tento tank v podstate síce vyzerá na to, že by ako v tej línii Churchillov a britských tankov mal mať nejakú tú, nejaké to výraznejšie pancírovanie, avšak opak, totálny opak je pravdou. Tieto kolmé steny, ktoré má, tak tie v podstate nedovolia rikošetnúť alebo odraziť žiaden náboj. Má tam nejakých 80 plus minus milimetrov a každý zásah, každúčký zásah je v podstate penetrácia. Keď takto vychádzate spoza vrchu alebo cez kopec, prvé čo vám vidno je nie je dielo, ale táto vrchná časť, do ktorej samozrejme nepriateľ veľmi rád strieľa z hociakých light tankov, je to penetrácia. Tento Churchill Gun Carrier má 3 diela, z toho je prvé stokové 3-inčové je totálne nepoužiteľné, druhé dielo 3,7-inčové s penetráciou 151, tak ako tak sa dá použiť, tam ešte aj prémiový náboj má penetráciu len 189. No a tretie dielo 32 pandrový AT Gun, tak to už je to je táto inštalatérska trubka, pozrite sa, aké má dve šruby na konci, tak toto dielo už je ako tak použiteľné. Pozrite sa, ako som sa plazil, všetci sú už v boji, len ja som vysvietený. Takže skutočne Gun Carrier je jedna veľká tragédia. Má dva motory, 300 koňový a 350 koňový, jedna väčšia tragédia ako druhá, keď si uvedomíme, že ten tank má masu takmer 40 tón, váži celá táto sranda, tak 300 alebo 350 koní je úplná tragédia. McMillis po urputnom boji padol za obeť. Bohužiaľ. No a nám neostáva nič, len s Belisariusom defovať v podstate tento masívny útok na nepriateľských tankov. Tak prvé IS-ko to má za sebou a pozrite, čo nám tu ide z ľavej strany. Pamätám sa, ako McMillis nadával na ten tank. No a skutočne hrať na ňom nie je vôbec žiaden zážitok, pretože
ten tank sa k boju dostáva veľmi ťažko a už keď sa niekde dopachtí, tak naozaj. Dostane jednu, dve rany a je po ňom. Tak, a ešte aj nepresne mu to delo strieľa. Zameranie 2,9 sekundy a presnosť 0,34. Napriek tomu je to z tých troch diel, ktoré má, dielo najpresnejšie. A vidíte, ako netriafam. Tu sa musím povenovať trošku opačnej strane. Neviem, kto skadiaľ ma zasvietil, ale zasvietený som. Čakám na to, kým sa mi nespotne nejaký nepriateľ. Bohužiaľ, tu som nemal na koho strieľať. No a to ma stálo v podstate, alebo respektíve dovolilo to nepriateľovi získať veľa, veľa času až teraz. Sa zasvietil Churchill Gankery a vidíte, ten bez problémov ma triafa. Začína byť zle, pretože nepriateľ ku mne klimbuje. 150-ka sa mi podarila. Dostal som pecku od tej Su-152-ky. No, čo ďalej si môžeme povedať o tomto tančiku? Strieľa to celkom rýchlo. 15-krát za minútu približne do tie uhly naklopenia nemá veľmi dobre do spodnej časti, len 5 stupňov do vrchnej, do dola 5 stupňov, do hora 5 stupňov, to je skutočne málo. Do jednej strany 10 stupňov, do druhej strany teda horizontálne 12 stupňov, no je to naozaj, naozaj málo. Skutočne s týmto tančikom si treba zobrať aj nejaké tie tabletočky na nervy, nejaký kinedrilček a potom sa vám podarí lepšie zvládať ten nápor na nervy. No, kde sa vzal? Tu sa vzal. Keď som skončil bitku, bol z toho Ace Tanker, respektíve hrdina po slovensko-česky povedané. Takže veľmi som sa potešil, že už nemusím toho strašiaka hrať. No a dostal som Defendra, The Lion of Sinai a Mastery Batch Ace Tanker. Tak skutočne až tak veľa toho nebolo treba nastrieľať. 2658 s prémium účtom, to je skutočne malo. Vidno, ako ho ľudia neradi hrajú, keď 886 bez prémia stačí na Ace Tankera, tak naozaj to je niečo, čo som vôbec nečakal v tejto, alebo respektive myslel som si, že musím oveľa, oveľa viacej nahrať. Takže urobil som 2205 damage. No a niečo som aj naspotoval, niečo málo. Tu do mňa niekto narazil, takže ešte som aj vlastnému zobral nejaké HPčka. Nechtiac. No,
Tak toto bol Churchill Gun Carrier. Ja si nemyslím, že to bolo nejaké poučné videjko. Bolo to skôr ukážka, bola to skôr ukážka toho trápenia, alebo ako by som to nazval, no proste jedného radostného ace tankera, že som mohol okamžite po tejto bitke predať strašiaka s názvom Churchill Gun Carrier. Ja vám ďakujem za pozornosť, určite sa tešíte minimálne tak ako ja, že dlhšie na tento tank, alebo viac už na tento tank pozerať nemusíte. Ja s týmto končím toto video, ja vám prajem nielen presné diela a mocný pancier, ale v poslednej dobe aj veľmi pevné nervy pri hráčoch, ktorí sa objavujú v hre World of Tanks, kde tier 7, vlastne pardon, tier 10, tier 9 majú odohratých niečo vyše 3000 bitiek a netušia, čo majú v podstate v tejto hre hrať. No a keď vám takáto topka 1, 2, 3 sa rozbijú do 2 minút, tak boj je vybavený. Ja som takých hier zažil mnoho za posledné dni a skutočne liečím sa momentálne z tohto stavu tejto hry a zrejme bude to treba nejakú tú pauzičku, lebo čo sa deje v tejto hre, no sami dobre viete, ako sa aj vám darí, alebo akých exotov dostávate do bitiek. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť a majte sa krásne.